Janko Cigán opäť tradične začína na ľavú ruku. A ešte oznám pre súťažiacich jazdcov v tejto súťaži. Dekorácia bude až po ukončení všetkých štýlových súťaží naraz. A kto má štvoročného, že už nemá iného, tak dojde len peši. A v prípade, že jazdec už bude mať koníka mimo, že ho naloží a bude odtransportovaný smerom domov, môže sa dvojica zúčastniť dekorácie takisto bez koní. Dvojica nám absolvuje čiaru na 4-cvalové skoky, pokračuje proti prekážke číslo 5, ktorou je vodná priekopa. Tak vidíte, že koník absolvuje prekážku ľahko, aj prekážku číslo 6. Nájazd na prekážku číslo 7. Opäť veľmi pekne absolvovaná kombinácia. Múr a nájazd na poslednú prekážku. Absolvovaná prekážka do cieľa.